So zármutkom oznamujeme, že nás v máji tohto roka opustili dve významné osobnosti slovenského poľovníctva. Inžinier Branislav Baka vo veku 93 rokov a profesor Imrich Točka vo veku 79 rokov. Lesný inžinier Branislav Baka sa venoval chovu farbiarov. So svojimi psíkmi získal množstvo ocenení. V roku 1974 napísal scenár filmu Farbiar na stope a o rok neskôr vydal s kolektívom knižku Farbiar v poľovníckej praxi. Je to pes, ktorý má pracovať najmä na ušlachtilej jelenej zveri, teda pomáhať poľovníkom zachraňovať poranenú zver jeleniu. Ale samozrejme, nevylučuje sa i práca na inú zver. Najmä veľmi veľa je dohľadávok diviačej zvery poranenej. A veľmi úspešne sa používa farbiar na Slovensku. Profesor Imrich Točka bol významným predstaviteľom poľovníckeho hnutia a osvety. Pôsobil na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre. Medzi jeho najvýznamnejšie knižné diela patria tieto publikácie. V roku 2014 sme sa s pánom profesorom stretli na seminári, kde hovoril o význame odchovu jarabíc. Ja som kedysi s jarabicami robil odchovy. Za mojich čias sme boli zameraní hlavne na záchranu jarabičích vajíčok, ktoré boli pri kozbe krmovín vykosené. Boli to kvanta a bolo treba s tým niečo robiť. Aj študentom, keď som kedysi rozprával o odchove jarabíc, som povedal, je veľkým úspechom, keď sa odchová 50% z toho, čo sa vyliane. Práve v máji a júni sa liahnú kuriatka jarabíc či rodia šteniatka farbiarov. A na ten príchod mláďat akoby symbolicky počkali aj páni Branislav Baka a Imrich Točka. Počkali a potom odišli. Celý život pracovali pre prírodu. Nuž teda lesu, polu, dolinám, nech znieje vám lovu zdar. Poľovníctvo má zmysel.